kam výhodne investovať peniaze, aby ste ich dobre zhodnotili, získali pravidelnú mesačnú rentu, pravidelný výnos a zároveň neprišli o tieto peniaze a nenaleteli podvodníkovi. Aj ľudia, ktorí zarábajú tisíce, nevedia, kam uložiť svoje peniaze, aby sa im dobre zhodnotili. Potom využívajú najjednoduchší spôsob. Nechávajú svoje peniaze na bežnom účte alebo terminovanom vklade aj dlhú dobu, čo je však veľká škoda, pretože takto uložené peniaze strácajú svoju hodnotu. Dnes existuje veľa možností, ako dobre zhodnotiť svoje peniaze. Sú to podielové fondy, ETF fondy, akcie, dlhopisy, reality, kryptomeny. Je aj mnoho poradcov, ktorí lákajú, ponúkajú vysoké zhodnotenie. Ľudia, ktorí sa nevenujú investovaniu, ktorí tomu nerozumejú, často naletia podvodníkovi. A na to, že to bolo zlé rozhodnutie, časom príde každý, ale už má to aj svoje následky. Ľudia buď prídu o peniaze, buď sa to neshodnocuje podľa ich predstav, alebo výnos pohlcujú poplatky. Aké sú možnosti? Jednou z možností je aj naštudovať si všetko ohľadom investovania. Porovnať si všetky produkty, zistiť ich výhody, nevýhody. Vyžaduje si to však veľa hodín štúdia, veľké množstvo hodín venovať sa tomu, aby ste si vybrali pre seba to najlepšie riešenie. Druhou možnosťou je stretnúť sa s niekým, kto sa tomu venuje. Dobrým expertom nie je človek, ktorý ponúka len jeden produkt, akcie, kryptomeny. Dobrým expertom je človek, s ktorým ak sa stretnete otázkami typu, aký je váš cieľ, ako dlho chcete investovať, na čo chcete tieto finančné prostriedky použiť, takýmito a inými otázkami a na základe odpovedí vám vie vypracovať a vybrať najvýhodnejšie riešenie. Čo vám ponúkam ja? Možnosť 45-minútovej konzultácie, na ktorej si ujasníme, aký je váš cieľ, aké je reálne zhodnotenie vašich peňazí správnymi produktami, aký je váš vzťah k riziku, ako uchovať si hodnotu peňazí, hlavne v ťažkých časoch. A to všetko bezplatne. Táto konzultácia je zdarma. Mám 20-ročné skúsenosti ohľadom investovania. Spravujem finančné prostriedky viac ako 100 klientom a som certifikovaný poradca Národnej banky Slovenska. Počas rozhovoru vám odporúčim riešenie. Bude len na vás, ako sa rozhodnete. Rozhodne vás do ničoho tlačiť nebudem. Mojím cieľom nie je jednorázové sprostredkovanie, ale dlhodobá spolupráca založená na vzájomnej dôvere. Snažím sa, aby obe strany boli spokojné. Len to je zárukou dlhodobej spolupráce, dlhodobého úspechu. Ak máte záujem o konzultáciu so mnou, dolu pod videom máte tlačítko, kde viete zanechať svoje údaje a dohodnúť si termín stretnutia.